Prosím vás, hodnotenie dnešného zápasu. Tak bol to duel dvoch tabulkových, v podstate superov v tabulke, ktorí sú pri sebe a myslím si, že očakával sa vyrovnaný zápas, diváci sa ho dočkali, pekná návšteva, dobrá atmosféra. Lepšie do zápasu vstúpili domáci, aktívnejšie, my sme sa pomalšie rozbiehali. Niekde okolo polovice zápasu bola asi najlepšia pasáž našej strany. Mali sme niekoľko prečíslení, kde chýbala lepšia finálna prihrávka alebo zakončenie. A keď sme teda boli v tej pasáži, keď sme tú hru začali podľa môjho názoru mať pod kontrolou, tak prišla tá bitka. Divákom to síce prinieslo zrušenie, ale my sme prišli o brankára a hrali sme 5 minútov oslabenie. Super odskočil na 2-0. Na začiatku tretí dal na 3 góly, takže začali sme hrať trošku taký vabank. Gól prišiel neskoro, musím povedať. Potom už na konci padali góly na jednej a na druhej strane v tom powerplay, takže hralo sa až do konca 4-3. Myslím si, že keď sme chceli dneska vyhrať, museli sme byť efektívnejší, to sa nestalo. Ďakujem.